Je útorok 20. decembra, začínajú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić hovoril s podpredsedníčkou vlády a ministerkou zahraničných vecí Slovinska Taňou Fajonovou a vyhlásil, že Slovinsko patrí k jedným z najvýznamnejších partnerov Srbska, ako v oblasti zahraničného obchodu, tak aj v oblasti investičnej spolupráce. Ako povedal prezident, je obzvlášť potešujúce, že srbské spoločnosti sú v Slovinsku čoraz aktívnejšie v investovaní. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes zúčastnila pri prezentovaní projektu Európskej únie pre právny štát, ktorý má podporiť plnenie cieľov v rámci kapitol 23 a 24 rokovaní Srbska o členstve v Európskej únii. Hodnota tohto projektu je 20,8 miliónov eur. Skladá sa zo štyroch fáz, na realizácii ktorých sa podieľajú členské štáty Európskej únie a medzinárodné organizácie. Podpredseda vlády Srbska a minister financií Siniša Mali dnes uviedol, že Rada guvernérov Medzinárodného menového fondu oficiálne potvrdila, že schválila už skôr dohodnutú pohotovostnú dohodu pre Srbsko, čo je výbornou správou a predstavuje to kontinuitu spolupráce našej krajiny s touto významnou medzinárodnou inštitúciou. Takéto rozhodnutie prišlo z Washingtonu po dvoch týždňoch rokovaní s expertmi MMF v Belehrade, počas ktorých sa odborníci presvedčili o aktuálnom stave srbských verejných financií a odhodlaní štátu ukončiť reformy. Dvojročná pohotovostná dohoda má celkovú hodnotu asi 2,4 miliardy eur, z čoho časť prostriedkov bude smerovať na zmiernenie následkov krízy a časť bude slúžiť ako preventívne opatrenie v prípade ďalších hospodárskych rozvratov. Ostoja Rajič z Nových Bánoviec je verejnosti známy svojimi početnými vynálezmi a jeho novinkou je pomôcka na chytanie hmyzu, ktorý sa dokáže rýchlo rozmnožiť a urobiť škody v záhrade. Rajič sa inšpiroval prednáškou hospodárskej komory Srbska, ktorá bola venovaná tejto téme a vyrobil pomôcku, ktorá zaručene funguje, je lacná a bez použitia chemikálií ničí škodlivý hmyz. Ako Rajič hovorí, pomôcka slúži len pre domácnosti s menšími záhradami, do pohybu sa môže uviesť manuálne pomocou solárnej energie alebo elektrickej vrtačky. Funguje na princípe vsania. Povolaním strojný inžinier Ostoja Rajič by bol najradšej, keby sa lapač hmyzu vyrábal práve v tomto prostredí. Čo skoro sám plánuje začať s domácou výrobou a chce vytvoriť prototyp s viacerými možnosťami vnútornej konštrukcie. Ďalším zaujímavým vynálezom je magnetický reduktor pre zavlažovanie v poľnohospodárskej výrobe. Informácie z kultúrneho sveta. Do Starej Pazovy prichádzajú publiku známe postavy Čvarkov, Torbica a Božkyč, a to v rámci divadelného predstavenia Veľké sťahovanie archivátorov. Vstupenky na zajtrajšie predstavenie sú už vypredané. Ďalšie predstavenie bude v Starej Pazove 26. januára 2023 a vstupenky budú v predaji od 9. januára. Dávame vám do pozornosti aj koncert v predsále divadla 22. decembra o 18. hodine. Ide o koncert vysunutého oddelenia hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič. O deň neskôr 23. decembra na rovnakom mieste bude otvorená výročná výstava prác Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. 24. a 25. decembra členovia kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy pripravujú výročný koncert, ktorý sa bude konať v sále kultúrneho strediska o 18. hodine. 26. decembra o 7:30 večer začne v divadelnej sále Stará Pazova tradičný vianočný koncert Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova organizujú poslednú pravidelnú akciu darovania krvi v roku 2022. Konať sa bude v sobotu 24. decembra od 9. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie vo štvrtok 22. decembra od 9. do 14.30 bez elektriny ostanú užívateľia v Belegiši v uliciach Branka Kostiča, Vinogradárska a časť ulice Sreté Mirčetiča.
Volejbalistky jednoty zajtra o 19. hodine na svojom teréne privítajú hráčky z Lotyšskej Rigi a pôjde o revanš zápas druhého kola Challenge pohára. Pred týždňom staropazovské volejbalistky v Rige presvedčivo vyhrali 3-0. Volejbalový klub Jednota pozýva všetkých milovníkov tohto športu, aby prišli na zápas ako fanúšikovia do športovej haly. Vstupenky budú stáť 200 dinárov a celý zisk z predaja vstupného pôjde na humanitárne účely na liečenie Marka Moriča, ktorý bojuje s nádorom. Zajtra je na programe finále pohára Vojvodiny v Kikinde pre hádzanárky a hádzanárov. Od 17. hodiny v ženskej konkurencii sa stretne Mladosť z Novej Pazovy a Srem zo Sriemskej Mitrovice. Družstvo Sriem momentálne súťaží v B lige a nachádza sa na tretej priečke s 13 bodmi. Mladosť je momentálne na 4. mieste s 10 bodmi. Tréner Mladosti z Novej Pazovy Slávko Krňajič si želá, aby rok ukončili tak, ako začali, a to víťazstvom. Víťazi z mužskej aj ženskej kategórie budú pokračovať v súťaži o pohár Srbska. V stredu polooblačno s tým, že do obeda bude prevaha slnečných chvíľ a po obede skôr oblačné, zamračené. Teploty nad nulou, od 1 po maximálnych 8 stupňov. A čo sa týka vetra, počas dňa slabúčko zafúka z východu a k večeru sa vietor obráti, fúkať bude zo západu. A ešte informácia, kto má v týchto dňoch meniny. Vo vojvodinskom kalendári je dnes meno Izák. Zajtra oslavujú páni s menami Tomáš a Bohdan. To už bola posledná správa na útorok 20. decembra. Príjemný zvyšok dňa.